Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Z 11. kapitoly skutkov čítame 19. až 30. verš. Naposledy sme hovorili o tom, že evanjelium šlo k pohanom a teraz budeme hovoriť, čo by sme mohli nazvať začiatok misie medzi pohanmi. Trikrát sme hovorili o najväčšej prekážke evanjelia. To najväčšia prekážka nie je tam napísané, ale videli sme, že v liste Efeským je konštatované, že evanjelium pre pohanov bolo tajomstvo skryté od vekov. Teda bolo to čosi, nad čím žasli. A myslím si, že v tej misii naozaj môžeme to takto nazvať. A teraz, ale nebudeme hovoriť o nejakej prekážke, teraz budeme vidieť, že to, čo sme predtým mali ako kľúč, no, pretože Peter ako keby použil kľúč a otvoril dvere, nie, odomkol dvere, tak teraz tu niekto tie dvere už aj otvoril. Je rozdiel medzi odomknutými dvermi a otvorenými, nie? Takže tu, čo čítame teraz, je cirkev už pracuje medzi pohanmi. A tak tí, ktorí sa rozprchli pre utrpenie alebo súženie, ktoré bolo povstalo za času Štefana, prešli až do Fenície a na Cyprus a do Antiochie, nehovoriac nikomu slova, jedine Židom. A boli z nich niektorí muži, Cyprania a Kyrenania, ktorí prídúc do Antiochie, hovorili aj Grékom, zvestujúc im Pána Ježiša. A to je ten rozdiel, že tu zrazu bol niekto, kto už kázal Grékom. A ruka Pánova bola s nimi a uveril veľký počet duší a obrátil sa k Pánovi. A dopočula sa o tom cirkev v Jeruzaleme a vyslali Barnabáša, aby prešiel až do Antiochie, ktorý keď prišiel a uvidel tú milosť Božiu, zaradoval sa a napomínal všetkých, aby v predsavzatí srdca zotrvali verní Pánovi. Pretože bol dobrý muž a plný Svätého Ducha a viery. A veľký zástup bol pridaný Pánovi. Potom odišiel Barnabáš do Tarzu vyhľadať Saula a keď ho našiel, doviedol ho do Antiochie. A stalo sa tak, že celý rok sa schádzali v tamojšom zbore a učili veľký zástup a stalo sa to, že v Antiochii prvýkrát nazvali učeníkov kresťanmi. Zatiaľ to máme svoje mena, že? A v tých dňoch prišli proroci z Jeruzalema do Antiochie. A jeden z nich, ktorému bolo meno Agabus, vstal a predzvestoval znakmi skrze ducha, že bude veľký hlad po celej zemi, ktorý aj potom bol za cisára Klaudia. A z učeníkov jeden každý z nich si zaumienili, že podľa toho, ako je ktorý zámožný, pošlú cieľom služby podporu bratom, ktorí bývajú v Judsku, čo aj urobili, pošľúc to na starších, alebo starším, po Barnabášovi a po Saulovi. Takže ja by som chcel sa na tento text zase dívať z takej tej hlavnej línie skutkov, pretože keď študujeme knihu, tak mali by sme vždy mať na mysli zmysel tej knihy, hlavnú myšlienku, čo nám autor predovšetkým chce povedať. Tie ostatné detaily sú dôležité, niekedy sa na ne dá dobre kázať, a nie len, že kázať, ale podľa nich žiť, však všetko v Biblii je dobré. Ale taká tá hlavná línia, cieľ tej knihy, nesmie sa zabudnúť pri tom. Niekedy, ako som to hovoril, pre stromy nevidíme les. Takže tak ste zblízka do každého verša zahľadení, že zabudnete, že celý ten príbeh, tá udalosť je tam na to, aby nám niečo povedal ten autor, však Lukáš, on dobrý vane. Ja som povedal, že predtým sme čítali o tom, že prišiel Kornéliovi Peter a že to znamenalo, že sa prekonala tá obrovská prekážka medzi Židmi a pohanmi. Ale tam išlo len o jedného človeka a ako vidíme, že z toho neopisuje nejakú misiu, že by teraz Kornéliu sa obrátil, zrejme on svedčil, ale nie je tam napísané, že by odtiaľ bola sa šírila viera a evanjelium medzi pohanov. Však to tam nie je.
Namiesto toho tu máme niečo iné a máme tu napísané, že cez Antiochiu sa šírila viera medzi pohanov. Takže môžeme tomu tak rozumieť, že o Kornéliovi máme napísané preto, lebo tam bol v činnosti, dá sa povedať, prvý apoštol, no, Peter, ktorý mal medzi 12 postavenie ako taký najdôležitejší, aj keď ťažko povedať, tak, ale podľa Evanjelií viete, že Peter bol taký hovorca, nie? Taký, stále sa ozýval a dostal aj od pána poverenie, že povie sa kľúče od kráľovstva. A tu, v tomto príbehu, ale už vidíme, že niektorí, ktorí dokonca sú nemenovaní, kázali pohanom. Hej? A množstvo ľudí sa obrátilo v Antiochii. Takže tam, v tom prvom príbehu, ktorý sme preberali, ide o otvorenie, akoby kľúčom odomknutie. Áno, je tu táto možnosť, je to od Boha, je to potvrdené apoštolmi a staršími. A v tomto príbehu ide o realizáciu, preto som hovoril, ako keď najskôr odomknete a potom to otvoríte a už sa to valí. No, to je taký obraz, kde sme mohli povedať. Tam sa to odomklo tým, že áno, je to od Boha, Peter to potvrdil, starší, je to dobré. A tu máme množstvo ľudí, ktorí už to realizujú. To je veľmi dobre vidieť, že cirkev prvá nerobila veci bez ľadu a skladu, bez toho, aby apoštolovia nekontrolovali, čo sa deje, bez toho, aby sa neschádzali, a neskôr budeme vidieť v 15. kapitole, apoštolský koncil, ako ho volajú, prvý koncil sa to volá, teda čo si ako synoda alebo konferencia, my by sme povedali, kde sa zišli a rozprávali o tom, ako to ide. Dobre, takže toľko úvodom. Pozrieme sa trošku späť, ako to evanjelium vlastne k pohanom išlo. Pán Ježiš im povedal na začiatku však, že v 1. kapitole 8. verši, že budete mi svedkami v Jeruzaleme, v Judsku, v Samárii a do posledných končín zeme. Takže sú tam určite také kroky. My tie posledné končiny zeme sme dlho nevedeli dostať sa k ním, čak? Ale môžeme vidieť, že tie kroky išli tak, že v 8. kapitole máme Filipa, ktorý kázal Samaritánom. Hej. Samaritáni boli nenávidení Židmi, ale napriek tomu boli čosi ako položidia. Hej. Ak si pamätáte zo Starého zákona, myslím, že je to v 2. kráľovskej, tak tam je písané o tom, ako Asírčania, keď presťahovali severné kmene, tak, izraelské, do Asýrie, tak obsadili Galileu a Samáriu pohanmi a potom z toho vlastne vznikli Samaritáni. Takže to boli stále ešte takí polo-Židia. Takže mohli by sme povedať, že to ešte stále nebol začiatok pohanskej misie. Potom Peter kázal Kornéliovi a ten sa obrátil, ale ešte stále by sme mohli povedať, že Kornélius bol zbožný človek. Tak? Že to bol zbožný muž. Že on miloval Boží zákon, dával almužný, modlil sa, dokonca mal zjavenie. Takže ešte stále by sa dalo povedať, že síce išiel k pohanom, obhájil to a učení ako to vysvetlil a bolo to v poriadku, ale ešte stále to nebolo to, čo sa dialo v Antiochii, pretože v Antiochii už nekázali len zbožným pohanom, ale hockomu. To je zaujímavé, keď si uvedomíme, teraz my k tomu dôjdeme, že ja vám niečo porozprávam o Antiochii, ja som si to trošku pozrel, naštudoval, že čo to tam vlastne bolo za mesto. No, takže aby ste si vedeli predstaviť, že čo to bola Antiochia. Antiochia bola, alebo aj je, teraz je to Antakia, menšie mesto, ešte stále je tam mesto, ale oveľa menšie ako vtedy, ktorý sa volala Antiochia. Bolo hlavným mestom Sýrie. Sýria bola rímska provincia od roku 65, alebo niekde uvádzajú 64 pred Kristom. No, ak si pamätáte, tak Pompeius na rímskych výbojoch potom dobil aj Palestínu a v 63. vstúpil do Jeruzalema. To som vám hovoril raz, že pošiel aj do chrámu v 63. V 65. to znamená, že 2 roky predtým, alebo rok aj niečo, tak dobil túto Antiochiu a stala sa hlavným mestom rímskej provincie.
Sýria. Predtým bolo samostatné štát Sýria, no, ktorý mali inak Židia hodne problémov, pretože títo Antiochovci zo Sýrie, tak napríklad znesvetil chrám jeden, Antiochus Epifanes, ak ste o tom niekedy počuli, tak to boli hrozní vládcovia, zvlášť tento Epifanes. Ale teraz nám o to nejde. Bola založená roku 301 pred Kristom a založil ju Seleukus, syn Antiocha, a vraj založil 16 Antiochií. Na počas svojho otca 16 miest, ktoré založil, sa volali Antiochia. On sa volal Antiochus, ten jeho otec. A najväčšia bola práve táto. Takže to je meno. Okolo nej sú vraj nádherné vysoké vrchy, na ktorých je stále sneh. Nebol som tam, ale tak to píšu. A je položená, teda leží pri rieke Orontes, ktorá je, teda tá rieka, kde je položená Antiochia, je 24 km vzdialená od Stredozemného mora. Ak si to trošku viete predstaviť, ako je Turecko, no, a potom sa končí Stredozemné more, tak tam je Sýria a tam je dnes Antakia, čo sa stále ešte podobá na to meno Antiochia. No vtedy, v tom čase, keď tam sa diali tieto udalosti, ktoré sme čítali, tak malo asi 500 tisíc obyvateľov, to znamená 500 000. To by bolo, ako dnes má asi Bratislava, nie? Či Bratislava ešte nemá 500 000? Neviem. Prosím? Ešte nemá. No takže bola väčšia ako dnešná Bratislava. A bola tretie najväčšie mesto na svete. Vtedy ten svet bol menší ako dnes, teda tým sa chce povedať známy svet. Hej. Celý svet, keď sa mal popísať, tak tým sa myslel, že všetko, čo oni vtedy poznali, sa nemyslel za Atlantikom alebo, ja neviem, Tichom oceáne. Celý kultúrny svet, celá Rímska ríša bola jedna vláda a tie ostatné kráľovstvá, ktoré existovali, vlastne boli tak slabé, že sa nemohli rovnať s Rímskou ríšou, preto sa hovorí o jednom svete. A najväčší bol Rím, na druhom mieste bola Alexandria a na treťom mieste bola Antiochia. Takže viete si predstaviť, že keď hovoríme o Antiochii, tak nehovoríme o ničom malom. To nebolo žiadne mestečko, no nejaká jediná alebo malé mesto. To bolo obrovské mesto a veľmi významné mesto. O týchto, bolo tam ale mnoho Židov, mnohí Židia sa tam presťahovali za tých bojov a prenasledovania, ktoré prebiehalo v Palestíne. A ďalšia vec, čo sa hovorí o tých obyvateľoch, že boli veľmi agresívni, no, takí bojoví ľudia, ktorí dosahovali svoju vec aj silou. Ďalej, že boli veľmi šikovní obchodníci. A ešte jednu vlastnosť som vyčítal o nich, ako vidíte, že všetko, čo sa o nich píše, že boli veľmi ironickí, znamená posmievační a opozlí. Znamená, že mali radi špinavosť, nemorálnosť. Asi tak, ako dnes by sme povedali pornografiu alebo také niečo. Tým nechcem povedať, že mali tam pornografiu, áno. To je možno moderný zjav, ja neviem, o tom som sa nedočítal. Doznatom, aby som to priblížil, no takže mali radi špinavé vtipy a tak ďalej, jo. Takéto veci sa o nich hovorí. Ich náboženstvo, a toto ďalej rozvinie túto myšlienku, o ktorej som hovoril, ich náboženstvo spočívalo v uctievaní Apolla a Dafne. No to, neviem, či vám to meno niečo hovorí, mne to nehovorilo až dodnes nič. Dafne bola podľa ich takej tej povesti alebo mýtu, bola nejaká dievčina, do ktorej sa zamiloval boh Apollos, hej? A keď ju prenasledoval, pretože ju chcel milovať však, tak ona sa premenila na nejaké vavríny, alebo vavrínový háj, alebo také niečo. No? A teraz, podľa tejto povesti, oni postavili tam v tom takom vavrínovom háji, asi 8 kilometrov, Antiochie to bolo, postavili tam chrám pre Apolla a Dafne, no, podľa toho mýtu. A teraz to, čo súvisí s tou morálkou, tam bolo množstvo chrámových prostitútok, ne, to znamená žien, ktoré dávali lásku za peniaze, a ktoré týmto slúžili tomu bohu Apollovi a Dafne. Takže morálka Dafne bolo vraj príslovečné v tom čase pre takúto morálku. No, teda
život promiskuite a striedanie partnerov a s tým viete, čo všetko ide. Nemanželské deti, choroby a tak ďalej. Teda niečo hrozné bolo v Antiochii, to bolo tak. Neviem, či si pamätáte niekedy, keď sme hovorili o Korinťanoch, pamätáte sa na to? Tak tiež v Korinte bolo asi 1000, pokiaľ si pamätám, takýchto chrámových prostitútok. A tiež v Korinte bolo vytvorené také slovo Korintia zestaj, čo znamená žiť po korintsky. A keď ste povedali vtedy, v tých časoch žiť po korintsky, tak každý vedel, že je to takýto nemorálny štýl života. No? Takže v Antiochii to bolo podobné. Všimnite si, ako to súvisí, že kresťanstvo sa šírilo po takýchto mestách, kde bolo čo si hrozné. Ja neviem, či by sme si vybrali za stredisko misie mesto, kde by sme povedali, no, že tam je toľko problémov a trápenia a hriechu a odporu, že čo sa tam dá počať. No, sláva Bohu za to, že evanjelium má takú moc. Áno? Sláva Bohu. To, čo si hovorí, ja si myslím, o sile evanjelia, teda my, keď sme na malej dedine, tak by sme sa nemali príliš báť. Keď oni si vedeli poradiť v takomto 500-tisícovom meste, ktoré bolo totálne pohanské. Takže to máme to ich náboženstvo a životný štýl. Teda agresívni, posmievační, špinaví ľudia, pohania tam boli. A títo im kázali evanjelium a čítame, že ruka Pánova bola s nimi. Hej, to je to dôležité slovo, ktoré je tu napísané v 21. verši. Ruka Pánova bola s nimi a uveril veľký počet duší a obrátil sa k Pánovi. No a teraz, keď sme si porozprávali o tomto stredisku, pretože neskôr budeme vidieť, že Antiochia nie len, že sa tam založil zbor, ale že to bolo vlastne, akoby sa z Jeruzalema prenieslo stredisko kresťanstva do Antiochie. A potom apoštol Pavel z Antiochie urobil 3 misijné cesty. No? Takže to stredisko už prestalo byť Jeruzalem, ale stalo sa ním Antiochia. To je veľmi pozoruhodné. Myslím si, že to stojí za uvažovanie. A ja by som chcel teraz niekoľko princípov práce kresťanskej z tohto textu nejak vyťažiť, ktoré si myslím, že sú veľmi dôležité pochopiť, pretože často veriaci ľudia, keď sú nešťastní z cirkvi, no, tak práve tieto princípy porušujú. A v prvom rade tu môžeme vidieť jednu vec, že keď sa evanjelium šírilo, tak sa šírilo tým, že sa zakladali zbory. No, že sa zakladali nové zbory. Niekedy je často tak prezentovaná duchovnosť v niektorých kruhoch, alebo ako to mám nazvať, akože najduchovnejší je ten, ktorý nikde nie je členom, ktorý nikde nepatrí. No, to je čosi, čo z Biblie nejakým spôsobom nemôžeme odvodiť. To vidíme z toho, že zakladali zbory. No tu vidíte, že celý rok sa schádzali v zbore. No teda mali zbor, bolo to definované, spoločenstvo veriacich ľudí. Nakoniec aj v 9. kapitole 30. verši máme, že zbory po celom Judsku a Galilei mali pokoj a rástli. No teda, že tam existovali zbory veriacich ľudí. A keď hovoríme o zbore, tak automaticky vieme, že tam boli starší a že tam bolo to miesto, kde sa schádzali. Že zbor kresťanov je nejak definovaný. Vždy to má nejaký tvar, nejakú príslušnosť. No? Je len otázka dohody, že či tá príslušnosť je písaná alebo nepísaná, alebo akým spôsobom. Ale rozhodne, že nejakú formu to musí nadobudnúť. A ja som sa stretol s niektorými ľuďmi, ktorí odporujú vôbec myšlienke zboru ako cirkevného zboru, lokálneho zboru. A sú to takí ľudia, ktorí radi vždy niekde cestujú, nikdy sa na nich nemôže poriadne spoľahnúť, že budú zhromaždení, pretože oni vždy tam idú, kde sa im to najlepšie páči. A niekedy hovoria, že ich duch vedie. No, tým nechcem povedať, že nikde nesmieme nikde ísť, pretože zase opačný extrém je, že vám zakážu, hej, kdekoľvek ísť, pretože patríte do nejakého zboru. To je zase druhý nezmysel, no, že by niekto mohol zakázať, nesmieš nikde ísť. Ale čo ja chcem povedať je, že tá príslušnosť, zodpovednosť musí existovať pre jeden zbor. Zakladanie zborov je spôsob kresťanskej misie. Ako náhle sa získajú ľudia niekde pre Pána Ježiša a je ich
určité množstvo, nejaké množstvo, tak musia existovať ako zbor. No, to je podstatná vec. To nakoniec sa prejavilo aj za reformácie, alebo kedykoľvek, keď sa cirkev úplne pokazila, že už prestala byť cirkvou, nie? Reformátori vyhlásili pápeža za antikrista, dnes sa to už nejak stiahlo, však? Už dnes nehovoríme, do televízie si nikto dnes nedovolil povedať, že ten antikrist v Ríme, nie? Luther to vyhlasoval na radosť, takže my sme už hodne ustrašenejší protestanti, ako boli naši predkovia. A myslím si, že nemusí sa to týkať práve tohto, že by sme nadávali na pápeža, ale v mnohých iných veciach sa to prejavuje veľmi silne, tam taká naša ustrašenosť. Ale to som chcel povedať, že keď vychádzali z cirkvi, ktorú už nemohli považovať za cirkev, tak vždy vytvorili zbor. No, nikdy to nemalo len taký tvar nejaký hmlistý, efemerálny, taký niečo, že by to nikto nevedel, kto kam patrí, čo tam je, či je tam kazateľ, alebo nie je, staršovstvo nemusí. No, títo ľudia obyčajne odmietajú kazateľ, odmietajú staršovstvo, odmietajú stretávanie pravidelné, robme si, čo chceme, keď nás duch povede, tak niekde sa uvidíme a to bude duchovné. Hej? Nič takého v skutkoch nemôžeme vypozorovať, a to som chcel povedať. To je jeden princíp, veľmi dôležitý. Kým s tým nemáte problém, tak sa vám to zdá samozrejme. Ale niekedy zrazu sa niečo pohne a ľudia myslia, že opustíme lavice zboru a už budeme duchovní. Hej, to ešte nemusí byť duchovné. Druhá vec je, pekne to vidno, postavenie jednotlivého zboru. To je takzvaný, z tohto nedá sa odvodiť celý kongregacionalizmus, ale je tu naznačený a ja, ako som vám hovoril, tak my celé učenie zo skutkov nemôžeme odvodiť, pretože tam máme len napísanú udalosť a tá udalosť môže byť dokonca aj zlá. Môžeme treba z niektorých iných miest písma zistiť, že to, čo sa tam dialo, nebolo dobré. To je známy taký minulý, keď som o tom hovoril, o Gamalielovi a jeho rade, však tak som viac odzoviem dostal, že ale je to Biblii a je to dobrá rada. No lenže v Biblii sú aj spomenutí ľudia, ktorí sú vôbec nie biblickí. Gamaliel nebol kresťan a tá jeho rada vôbec nebola biblická. Takže na to musíme dať pozor. Preto hovorím, že ten kongregacionalizmus, ktorý tu ako si sa dá vidieť, tak nie je odvodený len odtiaľto. Ale to, čo tu vidíme, môžeme povedať, že ten zbor, ktorý vznikal v Antiochii, prejavoval také znaky kontinuity aj odlišnosti. Kontinuita je spojitosť. Takže tá kontinuita alebo spojitosť so zborom v Jeruzaleme a v Judsku bola v tom, že tam prišiel Barnabáš. No, keď počuli bratia v Jeruzaleme, no, alebo cirkev v Jeruzaleme, tak poslali tam Barnabáša. To znamená, že im záležalo na tom, aby ten nový zbor nebol nejaká divoká odroda kresťanstva, no, čo bude celkom nekresťanské a iné. Ale na druhej strane tam vidíme aj samostatnosť v tom, že Barnabáš už potom pozval Saula z Tarzu, ktorý bol zvyknutý na pohanský spôsob života, aj keď on nežil pohanský, ja si myslím, že žil pohanským spôsobom života, ale nesnažili sa títo apoštolovia urobiť z toho druhý jeruzalemský zbor. No, to tam z toho pekne vidno, že nevnútili im spôsob Jeruzalema, poslali tam Barnabáša, ktorý tiež nebol jeden z apoštolov, no, teda, že by bol ich viedol nejakým židovským spôsobom. A Saul, viete, že neskôr bol nenávidený Židmi za to, že rušil židovské zvyky. Teda nie sám na sebe, ale že neviedol pohanov k takým veciam. Takže to by som chcel ukázať, že ten nový zbor síce bol spojený s Jeruzalémom, tým, že poslali svojho človeka, ale nebol tak spojený, aby bol nejak modelovaný presne podľa mňa. A myslím si, že toto je veľmi ťažké a s tým cirkev vždy bojuje, do akej miery musíme presne sa modelovať podľa nejakého zboru alebo podľa nejakých ľudí, ktorí to začali, a do akej miery môžeme byť slobodní a robiť to tak, ako to nám sedí.
A to napätie cítite aj v tomto zbore, to je malý zbor, aj v každom zbore to existuje, že je také napätie. No, že, či môžeme robiť niečo nové, niečo inak a do akej miery musíme zachovať tú kontinuitu, spojitosť a do akej miery môžeme robiť nové. A tu vidíme vlastne taký náznak, nie je tam nič napísané, čo bolo nové a čo bolo staré. To sme museli z iných miest vyrozumieť, ale z týchto ľudí, ktorí tam poslali, to môžeme cítiť, že boli aj závislí, aj nezávislí. Už v tom, že napríklad tam prišli proroci z Jeruzalema, ale vyučovali sa v Antiochii. Teda nechodili sa učiť do Jeruzalema, tí ľudia, ktorí tam v Antiochii boli. No a ďalšia myšlienka teraz už trošku mimo tej hlavnej témy, nie témy, ale tej hlavnej línie. Áno, my máme takú hlavnú líniu šírenie evanjelia. No a dívame sa, že ako to evanjelium je ďalej, aké princípy pri tom dodržiava. A teraz sa pozrieme na čosi, čo by sme mohli nazvať Duch Svätý v práci. No, Duch Svätý v práci pri tomto texte. Je tu veľa krásnych príkladov, ako Duch Boží pracoval. A to je napríklad vidíme tu pôsobenie darov ducha aj ovocia Ducha Svätého. A skúsme to tam nájsť. Boli niektorí mužovia Cyrenania, alebo Cyprania a Kyrenania, ktorí prídúc do Antiochie hovorili Grékom, zvestujúcim Pána Ježiša. Takže toto boli evanjelisti. Podľa Efeským 4.11 máme napísané, že on dal niektorých za apoštolov, za prorokov, za evanjelistov, jedných za pastierov a za učiteľov. Takže tu máme evanjelistov. No? Takže myslím si, že bez toho, že by to tam bolo jasne vyslovené, toto meno, môžeme povedať, že toto boli evanjelisti. No? Získavali ľudí pre Pána Ježiša, tí ľudia sa obrátili. A boli to evanjelisti bez mena. No? Tu je pekne vidieť, že evanjelium nezávisí na nejakých slávnych evanjelistoch, na jednotlivcoch, ale že bezmenní ľudia šíria evanjelium. To je jeden princíp práce Ducha Božieho, ktorý kohokoľvek, kto verí v evanjelium a má dosť lásky k tomu, aby ho hovoril iným, tak môže byť použitý. Ne? To je pekný taký povzbudzujúci krok. A títo ľudia, ktorí sú bezmenní, urobili vlastne najdôležitejší krok v šírení evanjelia pre pohanov, pretože nediskutovali o tom, ale začali to robiť. A ruka Pánova bola s nimi. Teda vidíte, že tie dvere, ktoré boli otvorené, alebo teda odomknuté, ak už mám ten obraz použiť, Petrom, že sa stala jedna udalosť, ktorá bola vzorová, tak oni cez tie dvere vošli a začali ich ako používať. Je ale možné, to tu nie je napísané, že toto sa stalo ešte skôr ako Peter išiel k tomu Kornéliovi, pretože tu čítame, že to bolo hneď potom, ako bolo prenasledovanie Štefana. Takže je možné, že to bolo ešte skôr. V každom prípade tá pohanská misia stála na týchto dvoch udalostiach. Ano, na tej diskuzii, na tom vysvetlení a na realizácii. Takže to sú evanjelisti. Potom tam pekne vidíme povzbudenie, alebo povzbudzovanie, ako mám nazvať, dar povzbudenia v praxi. My sme o Barnabášovi niečo hovorili, tak? Že Barnabáš znamená syn potešenia. A teraz títo ľudia, táto cirkev z Jeruzalema, poslali tam Barnabáša 11.23. No, keď tam prišiel, videl tú milosť Božiu, zaradoval sa, napomínal všetkých, aby v predsavzatí srdca zotrvali verní Pánovi. Tu máme jeden problém, ktorý som už nieraz spomínal a dúfam, že si ho pamätáte, ale ak nie, tak ešte raz, že slovo napomínal u brata Roháčka je veľmi často v pôvodine slovom povzbudzoval alebo potešoval. No. Je to to isté slovo, ako Pán Ježiš nazval Ducha Svätého, to nazval tešiteľ. Myslím si, že nikto z nás by nesúhlasil,
aby sme nazvali Ducha Svätého napomínateľ. Čiže Duch Svätý je isté napomínateľ. Ja s tým súhlasím, že nás aj napomína a usvedčuje. Ale myslím si, že to slovo pôvodine má silnejší význam v tom, že niekoho povzbudzuje, že je schopný potešiť. No takže keď sa on volal syn potešenia a tu prišiel a to isté slovo je tam použité, ako vám to povedať v pôvodine, to je slovo parakalo. Takže tam Barnabáš je syn paraklézei, hej? A tu je zase to slovo použité, že teraz neviem, ako je to pôvodne, ale to slovo parakalo je tam použité tiež, hej? Hios paraklézeos, a tu je, nechcem to tu meditovať nad tým, ako je to presne v pôvodine, ale dosť na tom, že to paraklézis, hej, to slovo potešenie, sa tam stále používa, ale keď čítate našu Bibliu, tak zrazu to stratíte a tu, že napomínal, hej, no tak isté, že aj napomínal, ale zmysel toho je, že tu Duch Boží pracoval cez neho a tých ľudí povzbudzoval, aby vytrvali, aby neodpadli, hej. Keď chcete, aby niekto vytrval, tak nemá veľký zmysel prísť a napomínať ho a dať mu po hlave, nie? Ale povzbudiť ho, má to zmysel, poď ďalej. Rozumiete, no, v našej reči napomínať znamená niekoho tak, ako si prísne zastaviť. Takže tu vidíme teda dar povzbudenia. Vieme, že ten dar existuje podľa Rimanom 12. kapitola, 8. verš. Ale zase brat Boháček prekladá, akože kto napomína. Hej, takže pokiaľ vás to zaujíma, tak by ste si mohli do Biblie poznamenať toto, že to povzbudzuje. Ako máme v jednom tele mnohé údy, ako údy nemajú všetky toho istého úkonu, tak aj mnohí sme jedným telom v Kristovi, ale jednotlivé jedni druhých údami. A majú rozdielne dary, no to je Rimanom 12, podľa milosti, ktorá nám je daná, buď proroctvo, buď služba, a teraz 8. verš, kto povzbudzuje, tak nech povzbudzuje. To potešuje, alebo tak. To je dar Ducha Svätého, pretože sám Duch Svätý je nazvaný tešiteľ a jeho teda veľmi dôležitý dar bude dar potešovania. A ja, moja túžba je, aby v zbore bolo hodne takých ľudí, ktorí sú schopní iných povzbudiť. Pretože tej depresie a smútku a trápenia je medzi nami celkom dosť, však? Taká dole hlava, smútok a teraz čo bude, ako? Nie? Povzbudiť, potešiť, nejak niekoho trochu dostať zase k istote, k životaschopnosti, to je čosi veľmi krásne a dôležité. A ten Barnabáš to mal, takže takých Barnabášov by sme potrebovali. Takže to som chcel ukázať, že Duch Svätý tu pracoval aj tým, že prišiel Barnabáš a povzbudzoval týchto ľudí. No, k tomu sme si spravili malú štúdiu o slove napomínanie alebo povzbudzovanie. Teraz si pozrieme 11.24, je napísané, že bol dobrý muž a plný Svätého Ducha a viery. No tak dobrota a viera je čo? Ovocie Svätého Ducha, však Galackým 5.22. Takže zase tu máme, že bol plný dobroty a viery. Teraz ale, neviem, či ste sa trošku nezamysleli nad tým. Všimnite si, že keď tam prišiel a uvidel tú milosť Božiu, zaradoval sa a napomínal všetkých, teda povzbudzoval, aby predsavzatí srdca zotrvali verní Pánovi. A teraz je tam slovo lebo, alebo pretože, bol dobrý muž a plný Svätého Ducha a viery. No, to je zaujímavé, však zaradoval sa a povzbudzoval ich preto, lebo bol dobrý a plný viery a Ducha Svätého. Takže je tu zdôraznené, že na to, aby ich povzbudzoval a na to, aby mal radosť z toho, potreboval mať dobrotu a vieru. A ja som rozmýšľal, prečo je toto tak zdôraznené, že bol plný Svätého Ducha, že mal plnosť viery a že bol dobrý. A keď sa nad tým zamyslíte, tak to nie je až také ťažké pochopiť, pretože on prišiel z Jeruzalema, kde bolo 12 apoštolov, no 11 plus Matej, teda 12. A zbor tam existoval už roky. Bol to zbor vytvorený zo židovstva. Židia aj tak sa stránili nemorálnosti a všelijakých takýchto vecí už predtým, pod Mojžišovým zákonom, teda Židia pohrdali pohanmi a takýmto štýlom života. A teraz prišiel do Antiochie a videl tam kopu nových kresťanov, ktorí mali ešte všelijaké spôsoby. Je tak?
To si môžeme domyslieť, že keď sa obrátili a uverili Pána Ježiša, tak zajedno mali príbuzných, ktorí žili všelijako, za druhé ich zvyky a spôsoby sa nezmenili, ich reč sa hneď nezmenila, jedli to, čo jedli, však, ako predtým, pretože nikto ich neučil, že majú začať teda vyhýbať sa bravčovému, alebo ja neviem čomu. To znamená, že keď on tam prišiel, tak zistil, že je tam veľký zbor a namiesto toho, aby bol nešťastný z toho, že koľko im vecí chýba, tak pretože bol plný viery a dobroty, tak sa strašne zaradoval a začal ich povzbudzovať. Nie sekať, to nesmieš a tak sa nesmieš obliekať a to, tam nesmieš chodiť, tam musíš toto a tak nesmieš rozprávať. Niekedy sa takto dobre zabijú noví kresťania, keď sa niekto obráti a prvé, čo mu poviete, nie aby ste ho povzbudili, ale začnete mu strihať všetky jeho životné nejaké spôsoby a ten človek si nevie zrazu poradiť do sebou, čo mám robiť. Za chvíľu si myslí, že kresťanstvo nespočíva v tom, že uveril Pána Ježiša, ale v tom, že má určitý zoznam smieš, nesmieš, smieš, nesmieš, smieš, nesmieš. Že myslím si, že v tom je sila Barnabášova, že keď prišiel do nového zboru, ktorý musel pre ľudské oči vyzerať tie z tých spôsoby, podľa Jeruzalemčanov muselo vyzerať hrozne, tak on bol dosť dobrý na to, aby ich znášal. No, na to je treba dobrota, tak? Aby ste niekoho znášali, kto vám ide na nervy, aby veľmi sa odlišne správa ako vy, na to musíte byť dobrý. A mal dosť viery na to, aby vedel, že Pán ich vychová a bol plný Svätého Ducha a mal tú vieru, aby veril a vedel im v tom pomôcť. Je, takže keď si uvedomíme tú situáciu, tak veľmi ľahko pochopíme, že prečo potreboval na to byť dobrý a plný viery. Pretože noví kresťania to nie sú žiadne bábiky, ktoré práve neviem, boli vyrobené a už teraz všetko je v poriadku, ale to je úžasne ťažká práca a musíte mať hodne trpezlivosti a hodne viery na to, že tí kresťania, že s nich dačo bude. Pretože keď vidíte aj starých kresťanov, tak niekedy potrebujete mať hodne viery, aby ste verili, že s nich ešte dačo bude a nie ešte z mladých, nie? Či opačne? Niekedy možno, že je to opačné, že ľahšie sa verí, že tých mladých dačo bude. Myslím kresťanov, nie mladých ľudí, do mladých kresťanov. No, teraz to je ovocie ducha, ktoré sa tu používa. Teraz ďalší dar Ducha Svätého je tu vedenie, no, alebo schopnosť byť predstaveným. Ten dar je zase v 12. kapitole Rimanom. My sme dnes viac v tej 12. kapitole Rimanom. A v tom istom 8. verši je napísané, že kto je predstavený, nech je usilovný. Teda dar byť predstaveným, alebo dar byť vedúcim, alebo vodcom. A to je dar Ducha Svätého. A ten dar sa prejavoval v tom, že Barnabáš prišiel do Antiochie, aby viedol zbor. No, on tam sa stal predstaveným v zbore. A to je zase čosi veľmi dôležité, pretože niekedy si ľudia myslia, že ak majú Ducha Svätého, takže sú vedení Duchom Svätým a že už nepotrebujú nikoho počúvať a už nepotrebujú žiadne vedenie. To je tiež celá história cirkvi sa tým, to sa nejak prepletá, že vyváženosť alebo schopnosť pochopiť, že kedy mi Pán posiela slovo cez predstaveného alebo cez nejakého brata a kedy mi hovorí zvnútra, to, kto rozozná, tak už je, dá sa povedať, zrelý kresťan. Takže niektorí majú sklon k tomu, ja mám Ducha Svätého, čo mi chybieš rozprávať. Nie? To sa mi stáva často ako kazateľovi, že ľudia, keď im poviem, že majú niečo robiť, lebo je to v Biblii napísané, tak povedia, mňa Duch Svätý vedie, alebo mňa tak nevedie. No a potom sa pýtam, že na čo je Biblia, tak? Pretože je tu Biblia, ak je tam niečo napísané, tak to je z Ducha Svätého. A ten Duch Svätý, čo napísal, tak žiada vždy, bez toho, že či ma osobitne vedie, alebo nevedie. Ja nemôžem sa pýtať, či ma vedie, aby som miloval brata, alebo urobil to, čo je tam napísané, pretože to je stále napísané. A na to je práve predstavený, alebo staršovstvo, tento úrad, alebo tento dar, ktorý Duch Svätý dáva, aby ľudí viedol. Na druhej strane,
to vedenie nesmie byť také, ako je ďalší extrém, že niektorí ľudia prestanú rozmýšľať a naviažu sa na nejakého vodcu, nejakého treba z významného kresťana, a teraz sú ako papagáje a všetko napodobňujú, ešte aj gestá a slova, a všetko robia podľa niekoho. No? Zabudnú, že majú vnútri kontrolu alebo hlbšie vedenie. To znamená, každý človek, nech je akýkoľvek dobrý, dokonalý a vedie cirkev, tak musí byť kontrolovaný každým kresťanom skrze Svätého Ducha. No? Rozumiete tomu? To je veľmi dôležitý princíp. Duch Svätý a Pán Ježiš v cirkvi ustanovil učiteľov, to máme zase Efeským 4.11, alebo predstavených, hej, ale zároveň dal Ducha Svätého, o ktorom je napísané, že máte to pomazanie a nepotrebujete, aby vás niekto učil, lebo to pomazanie vás učí všetkému. To je 1. Jána 2.27, hej. A tu sme už pri učení, teraz sme hovorili o vedení, ale súvisí to s učením, lebo tam učili však rok so Saulom. A s učením je to prakticky takisto. Duch Svätý nás učí, Duch Svätý nás vedie, ľudia nás učia, teda skrze Ducha Svätého, a ľudia nás vedú. A zase, ak nie sme dosť múdri, že čo keby od nás Pán chce, tak môžeme uletieť, ako sa hovorí, po dotyčnici. Hej? A už je s nami zlé. No? Takže vždy sa musíme pýtať Ducha Božieho, Pane, dávaš mi priame vedenie, priame poznanie, alebo mi niečo hovorí cez tú sestru alebo cez toho brata. Obyčajne vtedy, keď sa nám niečo nepáči, tak povieme, že nám to Duch Svätý inak hovorí, ako mi to ty hovoríš. Len Pán vie, či sme vtedy naozaj úprimní, a podľa svedomia je to, že to hovoríme inak. On nám to dokáže. To človek ťažko môže dokázať, však povedať, že sa vyhováraš, to nie je z Ducha Božieho. To by mohol spraviť prorok. Ale ten dar, ktorý sme pri tom ďalšom dare, ten je tu tiež použitý, a to je, že proroci prišli z Jeruzalema, a ten dar proroctva je opísaný v 1. Korinským 14. kapitole, alebo 12. kapitole, nakoniec Rímanom 12. kapitole. A my vieme o tom, že v prvej cirkvi títo proroci, to bolo čosi ako evanjelisti, že chodili zo zboru na zbor a konali takúto službu prorockú, to znamená, hovorili Božie slovo priamo. To v modernej cirkvi to beže neexistuje, viem, že niektoré zbory tam existujú v niektorých krajinách, ale u nás myslím, že to nikto nevidel alebo nepoznal. A to, že takáto služba existovala, sa dozvedáme napríklad z jedného spisu, ja som si to doniesol, ktorý sa volá Didache, alebo Učenie 12 apoštolov. Nie je to biblický spis, teda nie v tom zmysle, že by to bolo inšpirované, a nemôžeme pripisovať takúto závažnosť. On bol znovu objavený v 1873, ako tu čítam. Ale z tohto spisu môžeme len jedno odvodiť, a to, že v prvej cirkvi takíto proroci existovali a chodili zo zboru na zbor, tak ako napríklad apoštolovia alebo evanjelisti, a slúžili zborom. No? Teda to boli cestovné alebo cestujúce služby. A on tu píše, alebo títo tu píšu, nevedia, kto je autorom, že každý apoštol, ktorý prichádza k vám, nech je prijatý ako Pán. Tak to by bolo podľa písma. Nezostane u vás viac ako jeden deň. V prípade potreby aj druhý. Hej, to už je inštrukcia, ktorá je jasne, nie, jasne podľa písma, pretože prečo by nemohol byť viac. Keby zostal 3 dni, je to lživý prorok. Hej, takže tam tým, že kresenia, prví kresenia boli veľmi pohostinní, niektorí začali zneužívať túto pohostinnosť a začali sa živiť tým, že sa tvárili ako proroci alebo apoštolovia. Odchádzajúci apoštol si nevezme nič iného než chleba na miestu až do ďalšieho miesta, kde bude nocovať. Ak by žiadal striebro, je to lživý prorok. Žiadného proroka hovoriaceho v duchu nebudete pokúšať ani kritizovať, lebo každý hriech bude odpustený, ale tento hriech nebude odpustený. No, to považovali za hriech proti Duchu Svätému, keď v duchu hovoril prorok a niekto to začal kritizovať. Hej. Nie každý, kto hovorí v duchu, je prorok, ale len ak má spôsoby Pána. Hej. To je to, podľa ovocia ich poznáte. Teda živý prorok a pravý prorok sa poznajú podľa spôsobov. Žiadny prorok v duchu, ktorý pripravuje stôl, z nej nebude jesť, teda z toho stola, inak je to lživý prorok. Každý prorok, ktorý učí pravdu, je prorok falošný, ak nerobí to, čo učí.
že si môže učiť pravdu, ale ak to nerobí, tak je falošný. To sú veľmi zaujímavé inštrukcie. Každý osvedčený a pravdivý prorok, ktorý jedná proti kozmickému mystériu cirkvi, čokoľvek to je, neviem, ale neučí tak jednať, ako sám jedná, bude vám, nebude súdený, má totiž súd u Boha, tak mali aj starí proroci. Takže tak ďalej. Kto by v duchu povedal, daj mi peniaze, neposlúchnete ho. No teda tu pekne vidíte, že títo proroci chodili zo zboru na zbor a na túto prax reaguje tento spis. Neskôr, keď cirkev prešla na biskupov a na takýto štýl, že sa usadili ľudia, ktorí vládli v zboroch, tak takéto služby nemali radi. Pretože keď príde prorok a začne vám načierať do svedomia, tak je to nepríjemné. Tak? Takže myslím si, že za to, také čosi by sme sa mali modliť, aby pán vzbudil znovu takýchto prorokov. Pretože je to biblické a zbor to má právo súdiť alebo hodnotiť s tým, že hodnotí toho človeka, ako žije a čo hovorí. A ešte jedna zaujímavý dar je tu, a to dar dávania. Ten dar je málo asi vyhľadávaný medzi kresťanmi, ale zase v Rímanom 12. kapitole, v 8. verš, kto sa zdieľa, niekto robí prostote. Zdieľať sa, to znamená dávať. Tí proroci prorokovali o hlade, ktorý to bol asi roku 46 po Kristu, a oni sa dohodli, že každý podľa toho, ako mal, dal. A to je zase dar, je dávať, pretože v dávaní sme neveľmi dobrí však. Tá posledná vec, pretože Antiochričania radi ľuďom nadávali a posmievali sa, tak im vymysleli meno Christianoi, alebo kresťania, a dodnes sa tak voláme. Ja myslím si, že to je najlepšie meno, aké môže kresťan dostať. Hoci aj vtedy sa oni sami tak nenazvali, ale to meno im dalo, takže dali ľudia. Takže to je bežná prax aj dnes. Všeli, kto sa všeliak volá, a väčšinou si kresťania tie mená nevymýšľajú, ale ľudia ich nazvú. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.